Zápas, ktorý nabídne pořádnou bitku dvou pořádnych chlapov. Julius Bukaj ešte nenašiel premožitele a všechny své zápasy ukončuje na KO. Proti nemu se postaví tvrdý maďarský zápasník s více než 20 profi zápasy v boxu a desítkami zápasy v amatérském boxu. Julius Bukaj má na svém kontě 8 vítězství a žádnou porážku. Oba dva se proti sobě dnes utkají pod pravidly boxu v malých rukavicích. Dámy a pánové, tohle bude pořádná štípana. Čaká nás súboj v boxe, takže to poradie predstavovania jednotlivých rolov sa namení. V červenej časti sa aktuálne nachádza borec, ktorý má 27 rokov, 185 cm, 95 kg. Reprezentuje tým Rozman Maďarsko. Získal druhé miesto na maďarskom amatérskom šampionáte v boxe. Na konte má 4 víťazstva zo svojej kariéry a jeho meno je Georgi Kutasi. Jeho súperom bude v modrej časti klietky zástupca Fox Gym Viedeň, ktorý má 38 rokov, 198 cm, 115 kg. Jeho skóre 9 víťazstiev, žiadna prehra, 8-krát to ukončil súpera pred limitom. A jeho meno je Julius Hellboy Bukaj! Rozhodcom klietke bude Jura Kubalák. To predtým tak aj troška spomínal, keď sme sa pripravovali na tento event, že pri boxe sa menia tie rohy. Aktuálne Kutasi preto štartuje v tej červenej časti. Kluci si asi vysvetľujú pravidla ešte. Tak, treba si to povedať, zopakovať, zopaknúť. V každom prípade medzi oboma borcami je nielen výškový rozdiel, ale tam by mal byť i váhový, čo som počul, okolo 30-35 kg. Vypadá to, ne? Čož urobí svoje a ešte k tomu, ak do toho ideš, nemáme rukaviciach. Ak si ten nižší borec, tak máš čo robiť. Hlavne Julius má dobrú prerážačku, teda tú prednú ruku. Toto je o jednej rane. Ale Maďar sa dobře hýbe, vidí, že tá boxerská, tak sa tam je. Ešte sa snaží Maďar pokračovať ďalej v zápase. Pim. Úha. Úha. Tam bol taký dvíjačik fajnový, ktorý trafil presne. Kuta si potvrdzuje, že je tvrďák. Ide ďalej. Bude musieť krátiť na tú dlouhú vzdálenosť. Ale boxersky veľmi šikovne to. No. Obaja tam trafili zároveň. Ale tie kila sa počítaj. Bukaj to vybavil, vydrá to tak. A tam Maďar to srdiečko do toho nedá. Nedá. Finito. Thank you.
V rámci prvého kola v 10. zápase víťazí na TKO Julius Hellboy Bukaj. Julo, ďalší triumf, znova ukončené, veľmi rýchle. Asi ti to chutí, predpokladám. Aké máš pocity? Užil si to poriadne, predpokladám. Teraz som počul aj tú akciu zo strany fanúšikov, ktorí sú tu za nami. Poďte, poďte, jasné, obidvaja. Páči sa. No, čo ja viem, podarilo sa. Tréningy boli tvrdé, všetko sa nám podarilo tak, ako sme mali, ako sme plánovali a vydarilo sa to 10. krát. Bolo v taktike to vybaviť v rámci prvého kola, alebo si išiel do toho technické? Ešte super, predsa len mal menej kilogramov, čo môže byť pre teba aj nebezpečné, pretože môže byť rýchlejší. Však bolo skoro 20 kilogramov rozdielu, no ale my sme čakali, že pôjde to do druhého, do tretieho kola, vôbec sme nečakali, že to takto príde, ale proste vyšlo mi ten pravý zadný direkt a hlavý hága dvakrát po sebe na tú isto sa chytila, proste to vyšlo. Hellboy, s ďalším veľkým víťazstvom užívaj, gratulujem ti v rámci svojho 10. zápasu 9 knockoutov na konte ako z pekla. Julius Hellboy Bukaj.